Minister životného prostredia a podpredseda slovenskej vlády Tomáš Taraba sa nedávno rozhodol verejne komentovať postup Európskej komisie v otázke blokovania tranzitu ruskej ropy cez Ukrajinu. Prostredníctvom uh, sociálnych sietí vyjadril svoj názor, že Európska komisia v tejto situácii nereaguje primerane a svojim nečinným prístupom nielenže poškodzuje svoje vlastné záujmy, ale vysiela aj nebezpečný signál medzinárodnému spoločenstvu. Podľa Tarabu toto nekonanie môže byť vnímané ako snaha o potrestanie Slovenska a Maďarska, dvoch členských štátov Európskej únie za ich odlišnú retoriku a postoje voči prebiehajúcemu konfliktu na Ukrajine. Z jeho vyjadrení vyplýva presvedčenie, že takýto postoj Európskej komisie môže oslabiť autoritu Európskej únie na medzinárodnej scéne a spôsobiť, že svetové mocnosti budú považovať úniu za slabú a neschopnú adekvátne reagovať na kľúčové geopolitické výzvy. Taraba tvrdí, že ak Európska komisia bude aj naďalej pristupovať k situácii s takouto pasivitou, môže to viesť k tomu, že si s Európskou úniou môže robiť, čo chce a to bez akýchkoľvek následkov. Tieto vyjadrenia odrážajú obavy ministra Tarabu z dlhodobejších dopadov na dôveryhodnosť a jednotu Európskej únie, najmä v kontexte jej vzťahov s kľúčovými globálnymi hráčmi. Ako redaktor považujem za dôležité zdôrazniť, že ide o osobné názory ministra Tarabu, ktoré nemusia nevyhnutne odrážať oficiálne stanoviská celej vlády alebo Európskej únie.